Zdraví vás Aram TV a já vás vítám u druhého let's playe a to je druhá půlka prvního let's playe. Opavačme zabít. Kamarádi. Mrňavej, malej. Doufám, že dobře vidíte. Vidíte, dobře. Pojď, Arame, pojď! Hovor, že jste zabili naraz. Nezabil jsem naraz, jeden odešel dole, ne? A kdyby šel hor, tak já ho zase uvím, takže jediný jako mohl jít, šel dole. Aha, dáme si dneska trapera. On se nás může uškodit. Dole jsem ho nemal. Kamoši, neboj se. Yeah, boy. Kamoši. Čo mu je? Ne, jedna rána. Spím jak kráva. Sprajer tomu tak neprejde. On se teď tu smeje, ha? Keď som nabula aj predátora. Jednou. Pokud mi nehovoríte, že jsem tu náhodou se myslet tátu, tak mi verte. Protože na Sandboxe to je velmi ľahké získat aj 500 000. Víte mi kdo? Se prozradil, blbeček. Paradox. Jedna rána. Nespím jako rána. Čo? A rost. Ideme na nejtěžší kalibr. A to je Buster. Bez životov. A tomu tak hovorím, keď som bez životov. To ideme na najťažší kaliber. Pokud ste videli minulé video, no nie minulé video, ale kde som mal Bustera, tak tam ste mohli vidieť, že som bol prvý a ako som zabil toho Megatrapera, že on stal tu, tam tuto, to boli dvaja. Tu sa klope. A to, keď som zabil náhodou, keď sa pozeral tam. O bože, pokiaľ ešte raz zaklope, tak neviem, čo už robím. Pôjdem za mamou jej to povedať a... Ha, blbeček. No ako v Amsterdame sme
Ja naozaj tam pôjdem a neviem, čo urobím. Počuť, nemôžem ani jedno video natáčať. Urobím niekedy aj vlogy, keď na to budem mať čas. No nie čas, ale je teraz zima a mne nechcem mať ľadové ruky. Prečo raz si myslím, že som mal 5 hodín zamrznuté ruky. Nie zamrznuté, ale úplne ľadové. Poskôr myslím, že budeme mať plný život. Ja viem, ale teraz musím fakt 6, protože fakt som blbej. Niekedy urobím, že budem prvý s tankom, obyčajným, že budem proste prvý v tabulke. Tiež sa mi to raz podarilo, ale iba raz, hneď ako som tam bol, tak ma zabol nejaký triplet. No, bol tam pri mne triplet a ja som sa zmenil na manažera, alebo na Farmerlorda, neviem teraz. A proste som ho zabil. Viete, že ja sa s tým tak neserem. Už sa bojí. Nepřijdeš na mne. Si mať ošklivý kluk. Chlapečku, vypadni. Pak ho zabijem, tak viete, koho si dávam.